Máme tu nový pracovný týždeň. Pondelňajšia prechádzka. Kohutík nás zdraví. Krásne pondelkové ráno vám prajem. Tento týždeň sa detailnejšie zameráme na aktuálne projekty, ktoré ty kokso, ty ovady od rána. Je asi 22 stupňov teraz, alebo 23 teplo. Včera bolo 38, ale späť k podstate. Tento týždeň sa detailnejšie zameriame na aktuálne projekty, to znamená, ukážeme si druhý domček izbu po izbe, rozoberieme si podorys domu, rozoberieme si, čo nás ešte aktuálne čaká, aké práce nás čakajú, ako to máme rozplánované a všetko okolo toho. Keďže nám dnes budú zalievať potiery na dome, tak 3-4 dní sa do domu nedostaneme. Fitko volá. Nič ani natáčam, lebo je tu tak 30 stupňov a to je 6:20 ráno. Toto čo bolo? Mám tu za sebou dusno úplne. Nedalo sa ani cvičiť poriadne. Takže dal som si len taký reset, to znamená, išiel som rovnaké váhy, ale dal som si iba polovicu opakovaní. Niekedy to padne vhod a presne teraz bola tá chvíľa, lebo po tých horúčavách to je šalenota. Ale neviem si predstaviť, to som bol o 6 ráno, neviem si predstaviť okolo obeda ísť cvičiť. Proste masaker. Ale však chceli sme leto, máme tu leto. Tak ja už som na stavbe a sme opäť o krok bližšie k cieľu. Máme prichystané komplet kúrenie. Tak vám to tu poukazujem. Dnes okolo obeda by mali prísť zalievať poter. Ja do všetkých našich projektov dávam liaty cementový, alebo teda liaty betónový poter. Je to super varianta k anhydridu, čo sa týka rovnosti, ale je lepší za mňa v tom, že oveľa rýchlejšie schne. Nemá toľko vody v sebe, tým pádom vlastne vieme rýchlejšie robiť potom tie mokré procesy. Takže toto je spodné podlažie. A tu vám ešte ukážem kúpeľni. Takto sme si zašalovali sprchový kút, čiže sem ten poter nepôjde, tam si potom bude spadovať obkladač spad, aby pekne mu to išlo do toho žľabu. Dobre, ok, poďme hore. Už je horné poschodie prichystané. Tu máme šatník. Tu máme samostatný šatník. Tu máme ďalší šatník. No a tu máme hlavnú kúpeľňu v dome. Čiže vecko, dvojumývadlo, sprcha, samostatne stojaca vaňa.
Takisto sme si tu zašalovali ten sprchový kút, takže vylievať sa tu nebude, bude sa vylievať len do obvodu. A jednu vec sme museli prerobiť a to je táto voda, ktorá ide do sprcháča, pretože pôvodne to chlapci urobili tu, ale tým, že tam bude žľab, tak by nám nevychádzal potom ten spád a proste bolo by to komplikované, tak som im vravel, aby to prerobili a aby to dali mimo sprcháča. Čiže toto bola jedna vec. No a potom tu máme už aj pripravený odpad na voľne stojácu vaňu. Tým, že odpad ide zo spodu, tak sme si to už tak prichystali. 3-4 dní po zaliati musíme pozatvárať celú stavbu, aby sa tá vlhkosť ešte držala, aby to nepraskalo. A po nejakých 4 dňoch to proste stavbu otvoríme, začne sa tu vetrať, môžeme už začať fungovať, robiť. To znamená, že od budúceho týždňa sa púšťame do vnútorných homietok. A ešte sa pozrite na tú farbu, ktorú sme zvolili na okná a dvere. Nie je to klasický antracit, ale je nejaká DB703, sa mi vidí, že to je číslo. Ona má také trblietky, keď na ňu svieti slnko. Čiže nie je to klasický antracit. Keď je v tieni, tak to vyzerá takto. Ale keď je na slnku, ide skôr do síva, alebo do takého hliníkova. Dobré ránko. Dobré ránko. Áno. Šunčička pre teba. No a keďže projekty treba aj z niečoho financovať, tak idem akurát odniesť znalecký posudok a verím, že nám hypotéku schvália čo najskôr. Zase faktúry a papiere a faktúry a papiere a faktúry a papiere. Ja už som vo svojom živle. Nakupíky, shopping. Potrebujem svetlo na osvetlenie ulice, ktorú sme už dokončili, ale chcel by som niečo také, aby to pekne svietilo dole smerom na cestu, ale je to proste studená biela. Ja potrebujem teplé, žlté, pekné svetlo. Sakra, všetko je len v tej bielej letke. A toto čo je? Prešov, Slovenská republika, 12:44, 29.6.2026. To je Egypt, Hurghada. Ako dáma si ležíš, ako krasavička, jak socha. No. Boli sme u našich po obede sa vykúpať v bazéne, dnes bolo 39 stupňov. A okolo 6. sme prišli domov, áno, o 6. sme prišli domov, lebo Lana bola hladná, už chcela ísť jesť. No a ja ani neviem jak, vyplo ma pri telke. Začali sme pozerať nejaký vlog a asi po 3 minútach ma vyplo. A poď tu, poď, Lana, poď sem. A spal som 1,5 hodiny, teraz je 20:27. Samozrejme, že nebol som s ňou nikde, takže teraz sme sa vybrali na prechádzku. Ale ona spala so mnou, úplne rozbitá, KO. Spala so mnou a teraz je úplne že super, tak okrem tých ovádov samozrejme, ale je tak príjemne, už nie je tak horúco, nie je tak dusno, tým, že tu dookola všade boli búrky, aj tu hrmelo, ale tak tým, že tu máme tie slánske vrchy, tak dosť často tie búrky nás obídu, že sa tu nedostanú cez tie kopce. Takže trošku sa poprechádzame. Pozrite tu, však to je proste. My tu žijeme na tak nádhernom mieste. Ja si to každý deň uvedomujem. Fakt si to uvedomujem každý deň.
preto s ňou chodím na tie prechádzky. Lebo to je tak úžasné miesto. Nič som vám ani netočil, len ráno tie veci. A sem tam nejaký záber počas dňa, lebo som bol celkom hotový. A v tej horúčave fakt, akože to bolo extrém. Však vlastne ani neprišli robiť potiery nakoniec, chlapi. Lebo v 39 stupňov si to neviem ani predstaviť. Jednak, jak by to zvládli oni fyzicky, ale ani ten betón, proste však to by sa nedalo. Aj to z fyzikálneho hľadiska, ten betón, to je hrozné v takej horúčave. Takže dúfam, že prídu zajtra, že sa im to nejak nepoposúvalo a budú môcť prísť. Takže my už trošku sa ešte prejdeme, nejakých 15-20 minút. Pôjdeme domov a oddychujeme. Pondelok je za nami a my ideme spinkať. Dobrú nocku. Máme tu útorok, dobré ránko. Tak chlapi už ma čakajú na stavbe. Idem im to tam ukázať, sprístupniť a ideme zalievať potiery. No, super ránko začína. Prišiel som na stavbu, prišli chlapi, dnes robíme konečne potiery. A prvá vec, máte zašalované veci, tie na dilatácie, kde pôjde dlažba, kde pôjde vinyl? No nemáme zašalované. No a šéf vám to nehovoril, že to treba zašalovať? No hovorím, nie, šéf mi to nehovoril, že treba zašalovať, 6-krát som s ním volal. A na prvom dome, ktorý ste nám zalievali minulý rok, tak ste to robili vy. Dobre, ok, tak to zašalujeme. A potom si človek začal merať výšky a tak ďalej, proste pripravujú si tam veci. A pýta sa ma, že či mi šéf nerozprával, že treba mať zatemnené okná s fóliou, keďže vonku je 35 stupňov, aby ten betón proste vydržal. Lebo keď sa do neho oprie slnko cez to sklo, tak môže popraskať. No a samozrejme, že nikto mi nič nepovedal, pretože ináč by to mali pripravené. Čiže utekám do stavebnín pre fóliu a o pol hodiny má prísť pumpa, tak verím, že to všetko stihneme pripraviť, aby tam nečakala. To sú veci proste, ktoré sa pri stavbe vyskytujú, ale tak stačí len komunikovať. Keby mi to boli povedali, tak máme to všetko nachystané a chlapov tam dnes už ani nemám, lebo tým, že zalievame, tak proste sme to neriešili a dúfam, že mi to urobia oni. No, vybavené. Geotextíliu mám, utekam hore, dúfam, že stíham všetko a že tam nečaká už pumpa. Všetko na zalievanie máme nachystané. Potiery máme hotové. V piatok môžeme otvoriť okna a bude to už pochôdzne. Od pondelka sa púšťame do vnútorných omietok.
tej horúčave dnes to bola trošku trapenka, ale máme to za sebou. No, dnes je utorok, prišiel som sa schladiť. OK, dnes nič moc. Dostali sme výprask, ale to nič, idem domov, ideme na prechádzku a potom už len oddych. Je 7:30, 7:45 večer, je 30 stupňov, leje sa zo mňa, akurát som vyšiel zo sprchy, ale aj keby som ani v sprche nebol. Ale už sa má od štvrtka ochladiť na nejakých 22-23, takže bude príjemnejšie. My sa tu mojkáme. Prišiel som z hokeja a ona stále, keď príjem z hokeja a vykladám veci, tak si ľahne na posteľ a čakám, a kedy sa príjem s ňou pomojkať. Máme tu stredu a ideme na prechádzku. Ďalší krásny deň pred nami. Od zajtra sa už má ochladiť na nejakých 22-23 stupňov. Tak už to pádne trošku vhod po tých mega horúcich dňoch. Tým, že sa nemôže vôbec chodiť najbližšie 3 dní do domu, tak dnes mám trošku voľnejší deň. Vlastne nádherné počasie a zabezpečil som si veci tak, aby som nemusel dnes nikde chodiť. Čo sa práce týka, tak možno niekde vybehneme na prechádzku alebo na výlet. Uvidíme. Áno. Ideme na výletík? Áno, ideme na výletík? Ideme na výletík. Bare feet on the stone, salt on your skin. Počkaj, dáme vodičku. The sun is shining bright. The beach. No ty si taký chudáčik, že ty musíš spať pod stolom. Ideme spinkať. Máme tu štvrtok. A ďalší deň pred nami. Dnes máme asi po 7-8 dňoch zamračené po tých brutálnych horúčavách, 40-kách. Tu
dnes je také, akože je pod mrakom, je to celé zatiahnuté, ale nespadla tu ani kvapka, respektíve včera tu trošku kropilo, ale fakt, že len pár kvapiek spadlo. V Prešove bol Mordor, tam bola apokalypsa, normálne krúpy, fúkalo, lamalo stromy a tu nič. A tento týždeň vám nepridávam veľa vecí zo stavby ani z nejakého procesu pre nový projekt Vilu Šípku, lebo stavba je v takom stave, že tým, že nám v útorok zaliali potieri, tak sú pozatvárané okná, proste do stavby sa vôbec nemôže chodiť do domu, takže až v piatok môžeme ísť otvárať okna a v pondelok sa púšťame do vnútorných omietok, takže čakáme. A Vila Šípka je v takom procese, že všetko má na starosti projektant a čakáme za stavebným povolením, respektíve posledné vyjadrovačky. Čakáme na posledné vyjadrovačky od sieťarov a týchto inštitúcií. A verím, že do konca augusta máme stavebné povolenie a začiatkom septembra začíname kopať tak, ako je náš plán. Idem z prechádzky, dám lane jesť a idem do fitka makať. 6:00, ja idem makať. Tréning som vám nenatočil, lebo bolo dosť veľa ľudí na počudovanie o 6 ráno cez prázdniny, čo som čakal, že tam málo kto bude, ale nevadí, no. Musím sa ešte do toho dostať a musím hlavne v hlave si povedať, že je mi jedno a neriešim, kto sa na mňa pozerá a čo si o mne myslí, lebo proste keď sa mám natáčať vo fitku, mám taký pocit, že všetci na mňa pozerajú. Čo natáčam, prečo natáčam. Takže pomaličky, ale isto aj nejaký tréning vám natočím. Ja teraz idem domov, dám si raňajky, polejem trávu, lebo samozrejme, že u nás nezapršalo absolútne. Včera trošku kropilo, však to som vám ráno spomínal. A potom idem do mesta ešte zabezpečiť a kúpiť nejaké veci. Takže vidíme sa neskôr. Stále keď idem domov, ma fascinujú tie naše krásne slánske vrchy. Bože, ďakujem, že môžem tu žiť v tomto nádhernom prostredí. Pozrite sa na tú nádheru. Úplne mega to vyzerá. Úplne mega. Ako nejaký prales. Dobré ránko. Dobré ránko. Už ide pre šunku. Idem na to. Girl, you're my sunshine, shining bright through the night. No matter where we go, you light up every road. Neviem, kde uteká, akože. A ona ide po paličku. Chápete? Chápete to? Ona normálne si pamätala, že tam niekde bola palička a teraz si ju berie. Každopádne toto máme hneď nad dedinou. Tu za týmto kopčekom je naša dedina. Toto tu. Pokiaľ nie sú také horúčavy, ako boli minulý týždeň, alebo ešte tento týždeň, tak stále idem s Lanou po obede sem
si robím také kolečko, má to asi 5 km, čiže stále naša taká poobednejšia prechádzka alebo večerná prechádzka je tu. Ale pokiaľ sú také horúčavy ako boli teraz, tak to je extrém, to sa proste nedá. Takže s ňou sme len na dvore a na takú krátku prechádzku ideme potom tesne pred zatmením. Teraz som na bajku, pekne ide popri mne, takže nemáme problém, čo sa týka bicykla. A idem si ja ešte užívať tieto výhľadíky. OK, takže ona má málo ešte, popri tom, že ide pri bicykli, tak ešte jej musím aj hádzať. Keby ste chceli border collie, tak vidíte, čo vás čaká. Dobre, my pokračujeme na bajku ďalej, ideme sem, potom popri lese dole, opäť popri lese tam, takto prejdeme potom a zase naspäť k nám do dediny. A potom už len ideme pri dome na dvore, trošku jej tam ešte pohádžem a dnes sa konečne trošku ochladilo, máme nejakých 24 stupňov a dosť fúka, ale oproti tým brutálnym horúčavam, čo boli teraz, skoro 40-ky, tak nám to teraz to celkom padlo vhod, že je to fajn. Takže človek potrebuje sa občas aj tak schladiť. Občas si len takto sadnúť a poďakovať za všetko. Lebo to, že sme tu, to vôbec nie je samozrejmosť. Takže sa tešte zo života. Prišiel som k našim popolievať úrodu. Večerné polievaničko. Klasická večera. Automaty, že vám to vezme jenom 100 euro, to... Máme tu krásny piatoček. Strašne rýchlo zbehol ten týždeň. Tieto rána. Tak ja už idem do fitka. Mám po tréningu. (7:30), ja mám odmakaný celý týždeň. Niečo z tréningu som vám aj natočil, nie všetko, ale zo pár cvikov tam bude. No a ja idem domov, dám si raňajky, potom pôjdem do mesta a následne potom zbehnem ešte otvoriť stavbu, pootvárať okná, lebo dnes už je piatok, takže dnes po tých 3 dňoch celých sa dom môže konečne otvoriť a prevetrať. No a
Ešte ma čaká dnes stretko s účtovníkom o 11:30 a z duše najviac nenávidím, alebo jedna z vecí, ktorú najviac nenávidím, sú nákupné centra. Ja mám s ním stretko raz za mesiac a stále proste v nákupnom centre. Ja to neznášam. Normálne z duše neznášam nákupné centra. Ja nechápem, ako tam ľudia môžu tráviť čas. Fakt, ako... nechápem. No nie je krajšie toto. Toto tu. Príroda. Nádherné prostredie. Pravda. Čau. No čau, ty zaspatučka. Tak ty si zaspatučka. Áno. No čau. No čau. No jasné, už si ide pre šunku. Idem na to. Idem sa pozrieť, ako to vyzerá. Otvárame dom. Tak poďme si to ukázať. Potiery sú už pochôdzne. Všetko máme vyliaté. OK, a poďme hore ešte na poschodie. To, čo tu vidíte, to sú stopy odo mňa teraz, ale to je taká... Na povrchu sa urobila taká škrupinka a to pôjde všetko preč potom, aj tak sa tu bude brúsiť. Takže tak, toto tu máme. Nedá sa tu dýchať, lebo je tu jak v saune. Fuj. Musel som už pootvárať okná. Všetky okná sú zarosené od vlhkosti. No a tu je ešte potom kúpeľňa. V pondelok začíname vnútorné omietky. Dá sa tu už chodiť, takže ďalšia etapa je za nami. Som v Novume, idem za účtovníkom, neznášam toto tu celé, neznášam nákupné centrá, ale snad sa rýchlo vybavím a utekam domov. No mám to za sebou, vonku je 25 stupňov, krásne počasie, prázdniny a nákupné centrum je plné. Na čo by ste ľudia boli vonku, keď je pekne, buďte zatvorení v nákupnom centre, kupujte veci, sete na kavičkách. Pak! Obednejšia siestička, ne? Povedz. Ty máš teraz obednejšiu siestu. Ty si to tak pekne držíš medzi labkami. Takú peknú ty kevku papáš. Fajná. Tak si to pekne držíš, ja spravím ti to. Videčko už tam, dobre? Ideme, Briecko. Piatok večer. Je 6:30. A my sme kde? No predsa na prechádzke.
tráva, vietor, cvrčky, vtáčiky. Pozrite sa na ten potok. Tu bola voda približne do začiatku júna a odvtedy ani kvapka. Neviem, či ma je dobre počuť, ale tu sme prešli cez ten potok a prešli sme ako keby na stranu Ušteriakoviec. To je obec, ktorá je hneď vedľa nás. A tu niekde ako vidíte, tú bielú kocku, niekde v týchto častiach bude Vila Šípka. Takže takéto nádherné prostredie budete mať hneď za domom, alebo teda hneď za bytom. Na túto lúku sa dostanete asi za 3-4 minútky pešo od Vily Šípky. Tak či už prechádzka, bike, alebo takto so psíkom, alebo len proste zobrať si deku, sadnúť si tuto na lúku a užívať si nádherné západy slnka. Tak si môžeme niečo ešte na koniec týždňa povedať. Zase to strašne rýchlo zbehlo a tento týždeň som vám veľmi z toho takého pracovného týždňa neukázal, ale bolo to tým, že teda sme zalievali tie potiery na dome a proste sa nepracovalo, lebo potrebovali sme, aby to preschlo, aby to bolo pochôdzne a dnes sme to už konečne otvorili, vyvetrali a od pondelka začíname makať naplno, už bez prestávky, až vlastne do budúceho roka, dá sa povedať, lebo tým, že začneme vnútorné omietky, následne budeme riešiť vonkajšie veci, zateplenie, fasádu, posledné úpravy na pozemku, prístupovú cestu dávame do asfaltu. Hneď sa presúvame na Teriakovce, na Vilu Šípku. Do zimy by sme to chceli zakryť, aby v zime sme mohli robiť vo vnútri. A medzi tým ešte budeme pripravovať pozemky na predaj. Budeme mať v Ruskej Novej Vsi všetky budú to 3 parcely. Chceme tam urobiť komplet prístupovú cestu, obrubníky a v podstate všetky inžinierské siete chceme priviesť na pozemky. To znamená, že niekedy v zime, maximálne v jari, uvidíme, ako všetko budeme stíhať. Budete mať možnosť kúpiť si u nás 300 webné parcely. Pôjde o parcely zhruba medzi 550 až 620-630 m2. Pozemky sú orientované na južnú stranu, čiže krásne presvetlené, teplé, s krásnymi výhľadmi, ako je u nás zvykom tuto v Ruskej. Tým, že sme na kopci, tak fakt sú nádherné výhľady. Ty akože nedočkáva, normálne, že nedočkáva, nedá mi pokoj. Nemôžem rozprávať, musím jej hádzať. Takže ešte medzi Vilou Šípkou a dokončením tohto domu druhého, ktorý robíme, tak pravdepodobne ešte budeme musieť stihnúť pripraviť na predaj tie pozemky. A potom zase Vila Šípka bude trvať môj taký odhad nejakých 12 až 14 mesiacov. Uvidíme, ako všetko pôjde. Tým, že tam máme parcelu a pozemok, dá sa povedať, že takmer rovný,
s prístupovou cestou, so všetkými sieťami, tak verím, že tie terénne úpravy tam nebudeme až toľko musieť robiť. Tým pádom nám to nebude trvať až tak dlho. Samozrejme ten exteriér tam chceme potom upraviť a pripraviť, aby to bolo všetko pekné, čisté, aby noví majitelia bytov už nemuseli potom riešiť nejakým spôsobom po svojej osi exteriér, takže chceme to tam pripraviť. A takto, čiže to sú také najbližšie plány na zhruba taký rok aj niečo. Samozrejme medzi tým budeme musieť kúpiť nejaký ďalší pozemok, ktorý budeme mať na ďalší nejaký projekt. Musíme si to stále plánovať dopredu, aby sme proste išli konštantne a stále bez nejakej prestávky. Takže toto sú také najbližšie plány. A teda máme ďalší týždeň u konce. Zbehlo to rýchlo. A máte možnosť proste si tam pozrieť veci, ktoré bežne počas týždňa riešim. Dávam vám tam veci aj zo súkromného života, aby ste videli, že som bežný, obyčajný človek, ktorý si užíva život, ktorý si užíva každý jeden deň v takých bežných veciach. Proste teším sa z tých bežných vecí, že môžem ísť na prechádzku, že môžem ísť s obsom, že si môžem ísť zacvičiť, že môžem byť doma na dvore. Proste zažil som v živote ťažké chvíle a toto ma tak nastavilo mysľou úplne niekde inde, kde som bol, a som za to aj vďačný, pretože v takýchto situáciách si potom človek uvedomí, čo je naozaj zmyslom života a za čo máme byť vďační, čo nemáme brať ako samozrejmosť. Takže tešte sa zo života, užívajte si život, užívajte si bežné chvíle, už ma boli ruka. Užívajte si bežné chvíle, lebo nič na tomto svete nie je samozrejmosť. Ani to, že sme tu, ani to, že môžeme dýchať, ani to, že môžeme sa ísť prejsť, ani to, že máme svoje vlastné bývanie, alebo že máme rodinu, proste nič z toho nie sú samozrejmosti, takže za to ďakujte a neberte to ako samozrejmosť. A ešte som si tu takto sadol na lúku, trošku sa pokochám týmto výhľadom a chcel som vám ešte povedať, prečo to robíme tak, ako to všetko robíme. A tým, že vám ukazujem aj svoje také osobné veci, aj svoj nejaký režim, aj vlastne všetko okolo toho, ako fungujem, tak my proste nemáme čo skrývať. Všetko, čo robíme, čo tvoríme, robíme s najčistejším svedomím. A hlavne to robíme srdcom, robíme to s láskou, lebo mňa to neskutočne baví. To všetko, čo robíme ohľadom nehnuteľnosti, strašne ma to baví. Prešiel som si nejakou cestou, nehnuteľnostiam sa venujem už vyše 11 rokov. A zhruba do nejakého 2021. roku som robil len realitného makléra, ale ma to tak chytilo, že tiež som sa proste chcel posunúť niekde ďalej a chcel som ja tvoriť tie hodnoty pre ľudí a ja si sám vyberať potom tých kupujúcich, tých ľudí, ktorí budú písať svoje nové príbehy v našich nehnuteľnostiach, a chcel som niečo zanechať za sebou, nejaké proste hodnoty, a celá tá filozofia u mňa je tá, alebo u nás ako Family Partners je tá, že robiť všetko srdcom a robiť všetko tak, ako keby sme to robili pre seba. Či už čo sa týka materiálov, či už čo sa týka celkového prevedenia práce a všetko okolo toho. Nie je to v dnešnej dobe samozrejmosť, lebo chodím po tých nehnuteľnostiach a venujem sa ešte aj sprostredkovaniu, čiže keď niekto z vás bude potrebovať pomoc s predajom vašej nehnuteľnosti, tak samozrejme som tu pre vás.
a chodím po tých nehnuteľnostiach, vidím, ako sú tie nehnuteľnosti robené a niekedy sa fakt chytám za hlavu, že zaplatíte obrovské peniaze za niečo, čo o 2, 3, 5 rokov musíte na komplet celé prerábať, lebo nie je to urobené tak, ako by to malo byť urobené. Takto my si tu sedíme ešte na lúke s takýmto výhľadom. Nie je to robené tak, ako by to malo byť robené a je tam všetko vždy len vidina toho zarobku. Hlavne u tých developerov. Ja chcem ľudne spávať a chcem, aby keď idem okolo nehnuteľnosti, ktorú sme my vytvorili, postavili a predali, chcem proste sa na ňu pozrieť, chcem sa z nej tešiť, hlavne čo ma najviac teší je, keď vidím, že je tam nejaká nová rodinka alebo niekto proste nový a píše si tam ten svoj nový príbeh a teší sa z toho priestoru, teší sa z toho bývania a toto mňa najviac naplňa. Proste peniaze boli a aj budú, ale toto je za mňa oveľa viac. Ja viem, že to znie asi gičovo alebo nejak trápne, ale proste takto ja to mám v sebe. A možno, že to je aj vidieť na tých projektoch, lebo veľa z vás mi píše, keď ukončíme nejaký nový projekt, že wow, je to úplne iné, je vidieť, že do toho dávate srdce, je vidieť, že to robíte s láskou a presne týmto proste sa chceme odlíšiť a sa odlišujeme, lebo stojím si za tým všetkým, čo robíme, čo tvoríme a verím, že takýmto smerom budeme smerovať a nevidíme proste z tej cesty. Aj keď je to ťažká cesta, je to oveľa ťažšia cesta, ako keby som len mal proste postaviť niečo a predať. Ale ja viem, že všetko sa nám raz vráti a všetko sa mne raz vráti, pretože tá poctivá práca je to, čo proste ma naplňa. A pozrite, čo som objavil u nás v Borovici. Neviem, či to vidíte, ale tam sú normálne také malé vtáčiky, také úplne mini. Chápete? Normálne takto tu v Borovici. Nesmíš couvat tady. Petko, jak se těšíš na cestu? Ahojky, tady máme ahoj, možičko, chorvatské možičko. A když někomu začíná dál, někdo se jde koupat, plavat. Ďakujem za sledovanie. Ďakujem vám, že ste si toto video pozreli a budúcu nedeľu sa vidíme opäť. Budúci týždeň to už bude viacej o tom pracovnom, takže uvidíte opäť, čo sme stihli za ten týždeň, čo máme nové, kam sme sa posunuli a tak ďalej a tak ďalej. Takže vidíme sa v nedeľu. Čaute.